V diaľke sa myhlo svetlo. Bolo počuť kroky, ktorých zvuk sa čoraz hlasnejšie miešal so zlovesným hrkotaním reťazí a výkrikmi bolesti. Pre ľudí v jame plnej čiernej horúcej smoly to bolo niečo neskutočné. Niečo, čo dlho nepočuli, i niečo, čo už dlho necítili. Nádej. Pretože vedeli, že po nekonečne dlhej dobe prichádza čas, kedy sme my dvaja opäť povstali. Aby sme začali neúnavne chrániť ich mozgovne pred lepivou silou debility. Našim revírom je rozum. Našou zbraňou adrenalín a náš názor je naštvaný. Prečo? Spýtal som sa túto otázku samého seba pri pohľade na zástup naštvaných ľudí, stojacich v rade za pokladňou, ktorých krvný tlak sa zvyšoval každou jednou sekundou čakania. Prečo sú vaše nervy napnuté ako guma na trenkách zápasníka sumo? Veď slečná pokladnička nemôže za to, že je otvorená iba jedna pokladňa z 5. A to práve v čase, keď ste sa sem uračili napochodovať, aby ste si tu nakúpili za diskontné ceny. Počkajte si trošku predsa. Veď vám neujde najnovší diel toho populárneho slovenského seriálu. A až hej, tak či tak si to môžete uložiť. Alebo vám deti doma plačú? Či nebodaj kocúr mňaučí? Nie? Tak potom prečo tie nervy? Prečo tie tiché nádavky, ktoré adresujete zmienenie slečnej pokladničke a nie vedúcemu prevádzky? Štve vás, že musíte čakať? Alebo sa iba nudíte? No, až by ste boli ako ja, krátili by ste si čas vymýšľaním priblblých otázok, čím by ste zabili 2 muchy jednou ranou. Upravil by sa vám krvný tlak a z tých blbých otázok by ste mohli napísať text, z ktorou by ste hádam aj naklepali nejaké to YouTube video. Ale vzhľadom na to, že ste sa sústredili iba na moment, kedy uštedríte zo pár nepríjemných pohľadov tej nehorázne pomalej pokladničke, ste z celého čakania vyšli tak akurát zreli na návštevu internej ambulancie. Nuž, a kto je tu na vine? Nebodaj tí panáčikovia, ktorých máte v hlave. Bohužiaľ, ste sami zodpovední za svoju náladu a správanie sa. Aj keby za vašim mozgovým ovládacím panelom by skutočne stáli panáčikovia a šťukali by do vašich gombíkov. O tom, či sa ich príkazmi budete riadiť, rozhodujete iba vy. Opakujem, len a len vy. Dobre, aby som vás zasa len nebuchal kladivom po hlave, sú tu totižto aj určité percentá, menovite 50, ktoré jednoducho neovplyvnite. No a práve tieto percentá môžu spôsobiť, že sa nevhodný príkaz od panáčikov prešmykne zvnútra von. Napríklad na to, ako sa chovate k ostatným, má najväčší vplyv výchova. Tá samozrejme nemusela pochádzať iba od rodičov, ale aj od okolia, ktoré odmeňovalo alebo trestalo určitý typ správania. Potom vaše móre si tvaroval aj spôsob, ako sa k vám ľudia chovali, keď ste boli ešte dieťa. Ďalšiu skladačku do svojej šablóny ste získali pozorovaním toho, jak staršie deti, dospeláci alebo postavičky z televízora riešili svoje problémy. A všetko, čo ste z toho prijali za svoje, tvorí tých 50%. Áno, teraz si niektorí môžu povedať, no, rodičia ma nevychovali dobre, okolie sa ku mne zle správalo a v telke chodili iba Tom a Jerry. Preto nemám zodpovednosť za svoje chovanie. Ale máte. Nedostatky vo výchove sa dajú napraviť tréningom, že sa snažíte vychádzať s ľuďmi alebo nachádzate nové spôsoby jednania, poprípade sa dáte na nejakú tú filozofiu pokoja či relaxačné cvičenia. Je mi jasné, že existujú ľudia, ktorí to nemajú ľahké v tejto kategórii z objektívnych dôvodov, ale zasa pokiaľ takíto ľudia nie sú skutočne stratené prípady alebo sa nevyžívajú vo svojom chovaní, dokážu sa nejak nastaviť na režim, aby splnili to 5. prikázanie. Pričom potrebujú buď priamo ukážku, ako sa majú problémy riešiť pre inšpiráciu, alebo potrebujú skryť všetky flaštičky s etanolovou náplňou. Odporúčaná možnosť. Dobre, možno si poviete, moja výchova bola dobrá, chovali sa ku mne pekne a v telke som po celý čas kúkal iba starostlivých medvedíkov.
Prečo vám niekedy chuť vystrieľať všetko v okruhu 10 kilometrov? Nebojte sa, v týchto chúťkach nie ste sami. Len, až by som mohol odporučiť, vyhnite sa prosím zbrojenému preukazu. Za vašu podráždenosť nemusí byť zodpovedná len výchova, ale aj špatný deň. A to z dvoch dôvodov. Prvý, biologické potreby, druhý, nahromadené negatívne myšlienky. Prvá vec je jednoduchá. Pokiaľ človek potrebuje navštíviť miesto, kde aj kráľ chodí bosý, poprípade má glukózovo-fruktozový deficit, je jasné, že nebude prekypovať pokojom. Hlad, únava, WC potreby, na čo biologické si spomeniete, to všetko na človeka tlačí jak ťažká železná guľa. V tom prípade je riešenie pomerne jednoduché. Stačí sa spýtať samého seba, čo aktuálne potrebujem. A po zodpovedaní otázky sa pristúpi k jej riešeniu. Až by bol život taký jednoduchý, áno. V skutočnosti nie. Hádam, nemusím hovoriť o tom, že sa každá potreba nedá naplniť hneď. A niektoré potreby sa dajú naplniť, alebo lepšie povedané vyprázdniť, až doma. No, čo teraz? Včul buďte múdri autori, štve nás to. Jedine, čo vám v takom prípade môžeme odporučiť je buď zameranie sa na alternatíve naplnenie potreby, rozumej zapiehlať pohárom vody, alebo si spomente na vašu poslednú hodinu jógy. Nie, nežartujeme. V prípade, až by sme chceli byť vtipní, povedali by sme vám, že sa máte vyhýbať priamému očnému kontaktu. Ale pri všetkej vážnosti, už len vedomie, že takéto niečo existuje, vám môže pomôcť pri získavaní kontroly nad sebou samým, keď vás niečo vytočí. Čo okolie ocení a možno po pár rokoch vám prinesie aj Nobelovú cenu za mier. Dobre, na záchode sme už boli, napití sme. Teraz sa ideme venovať tej druhej veci, nahromadeným negatívnym myšlienkam. Aby si to niektorí ľudia nemiešali s energiami, hovorím o myšlienkach, ktoré vám aktuálne bežia hlavou. Pokiaľ si prehrávate ten moment, kedy vám vynadal šéf, nemôžete byť predsa kľudní. To nie, pokiaľ myslíte na ten Saigon, čo musíte doma upratať, deti vybrať zo školy, tú staršiu zaniesť na krúžok, ísť ku tej svokre zobrať čerešne, čo súrne musíte zavariť, lebo zajtra dodá marhule, na pozajtra uhorky, a ešte stále stojíte v tej dlhej rade v supermarkete, lebo je otvorená iba jedna pokladňa. V takom prípade je lepšie pre zachovanie zdravia v rade stojacich spoluobčanov popočítať v regáli všetky žuvačky. Alebo skúste nájsť produkt, ktorý je v akcii a skutočne aj zlacnel. Takáto obrovská mentálna námaha vám pomôže, lebo mozog, namiesto toho, aby prepínal medzi myšlienkami, sa bude sústrediť len na tú jednu zložitú vec, lebo sa na ňu aktuálne sústredíte a snažíte sa ju vyriešiť. A takto, aspoň na krátky čas, zablokujete myšlienky na veci, ktoré vás vytáčajú. Čo prinesie pokoj. V prípade, až nemáte čo počítať, zastrite oponu a prepnite na iný program. Čo také dáva televízia Fantasy? Svet podľa Billy? Hoď Teskom? Kaufland Star? Búrlivý Lidl? Joj, mali aj lepší program. Áno, uvedomujem si, že tieto techniky majú svoje limitácie, ale ako som už spomenul, v poznaní je sila. A čím viacej toho viete, tým lepšie. Preto, aby ste si rozšírili svoje vedomosti, sme si my dvaja položili otázku, ktorá by nás všetkých mala, aspoň teoreticky, nakopnúť na stranu pokoja. Takže, čo vás štve? Keď sa nad tým zamyslíte, je to dosť dobrá otázka. Hej, teraz si poviete, že som sa zbláznil, prestal som čítať noviny a zakopal som sa pod zem. Preto sa ku mne nedostávajú žiadne informácie a tak sa pýtam na hen také blbosti. Úprimne, ja viem, čo ľudí štve, vy viete, čo ľudí štve a všetci vieme, čo nás štve. Možno si poviete, pokiaľ toto vieš, prečo sa pýtaš? Však stačí vymenovať všetky tie žlčové záchvaty za posledný mesiac a odpoveď je hneď na svete. Áno, samozrejme, už teraz cítim, ako sa blížite k nirváne. Vymenovať starosti totiž to nestačí. Tým ich iba znova v úvozovkách prežijete a pohnete tak svojim krvným tlakom. Nie, nám nejde o povrchný prednes básničiek, nám ide o korene problému, bottom line, jadro témy a úplne čistý diamantovým filtrom 6-krát prefiltrovaný zakladanej otázky. Lenže ako ho nájsť v tom obrovskom množstve dát? Veď práve, to ako keby ste šli na smetisko hľadať snubný prsteň Izáka Newtona. Musíme si tie dáta trocha pretriediť, skategorizovať a keď ich zavládne poriadok, náš zlatý grál zúrivosti nájdeme. Naštvanosť je emocionálna reakcia na presýtenie myšlienkami a vnemami. Pokiaľ to vaša susedka nevynecha tak a púšťa stále dookola pesničku z ľadového kráľovstva, môžete byť hociako veľký fanúšik Idiny Menzelovej, vy to určite len tak nenecháte.
Z najlogickejšej možnosti, vypnutie elektriky v celom čížáku, si zvolíte zmetákovú možnosť a za pomoci Morseovej abecedy slečne susedke pošlete svoje rozhorčenie. Princíp presítenia hocičím je v podstate jednoduchá vec. Či sa jedná o vône, seriály, ľudí alebo jedlo. Veď úprimne, vydržali by ste sedieť celé mesiace v byte, v ktorom voňajú iba rúže za súčasného maratónu Esmeraldy, Divokého aniela či Rosalindy, a to s vašou manželkou a veľkou misou rau zeleniny? Opakujem, celé mesiace? Tieto veci, napriek tomu, že ich zbožňujete, vám po určitej dobe začnú vadiť, lebo ste sa nimi presítili. Človek jednoducho potrebuje prestávku na prečistenie svojich zmyslov, od čohokoľvek, čo by aj miloval. A v prípade, až sa mu nedostáva prečistenia, svoje toxíny vyplavuje do okolia v podobe naštvanosti. Naše odporúčanie? Pokiaľ máte niečoho plné zuby, použite zubnú kefku. Naštvanosť je emocionálna reakcia na nenaplnenie túžby. Predstavte si, že v práci tvrdo makáte 16 hodín denne a to už dobrého pol roka non-stop. Tí, čo v skutočnosti takto pracujú, sú od tejto činnosti oslobodení, nech si oddychnú. Otázka. Po čom túžite? Skúsim uhádnuť. Doma sa chcete dostať do polohy vodorovnej, najlepšie na nábytku gaučového typu s tanierom jedla na stole a zapnutým televízorom. No ale čak vás namiesto tejto svätej trojice privíta pozdrav od susedov v podobe kompletne vytopeného bytu? Pričom do tejto predstavy primiešame aj fakt, že voda ešte stále tečie, susedia sú na dovolenke, takže sa k tým nemáte ako dostať, a ďalej nie ste ani vlastníkom kľúčov od hlavného vodovodného potrubia, pričom dané kľúče sídlia v byte o 3 vchody vedľa. Domnievam sa, že vaša reakcia bude podobná tým slávnym žlčovým záchvatom pána Ladislava z Prievidze. Naštvanosť po nesplnení túžby je tiež pomerne jednoduchá vec. Pokiaľ človek niečo chce a nedostane to, zdvihne mu to mandle. Výška zdvihu síce závisí od váhy želania, od povahy človeka alebo súrnosti situácie, ale každému sa pohnú aspoň o nejaký ten milimeter. Pričom, pokiaľ je to nevyplnenie sprevádzané nutnosťou urobiť niečo ťažké, čo vonkoncom nebolo v pláne, dokážu mandle vyskočiť z hrdla a prilepiť sa až na plafóne. Naše odporúčanie? Od svojho paliva nikdy neočakávajte maximum a myslite aj na rezervný kanister inej značky. Naštvanosť je emocionálna reakcia na nespravodlivosť. Ostaneme pri tej práci. Predstavte si, že robíte jak kôň, a to nie len že za seba, ale priam za celé stádo. Snažíte sa plniť limity, keď ste chorí, prídete do práce, lebo je vás málo a dovolenku vám väčšinou plánuje zamestnávateľ, ktorý netoleruje PN. A teraz si predstavte, že máte spolupracovníka, ktorý na robotu zvysoka kašle, dochádzku má jak poslanec v parlamente a stáva sa, že tak raz do mesiaca šéfovi zavolá, že nepríde, lebo mu je zle. Pričom túto, dúfam, že fiktívnu story okorením o fakt, že dotyčný vyvoláva konflikty, vyžíva sa v intrigách a má plnú hubu rád, ako majú ostatní žiť. Otázka. Viem, že na ňu viete odpovedať už teraz, ale tvárte sa, že premýšľate. Kto bude povýšený? Vy? Alebo ten váš spolupracovník? Moja odpoveď vás šokuje. Prosím, tvárte sa šokovane. Váš spolupracovník bude povýšený na pozíciu vedúceho. Pričom na tom novom mieste bude od všetkých vyžadovať maximálne pracovné nasadenie, nesmiete sa omeškať ani o minútu, ináč prídete o bonusy, ktoré ste ešte v živote nedostali, a dovolenky si musíte striktne plánovať už 2 roky dopredu. Pohne vám to žlčou? Premýšľajte. Zatiaľ si dáme druhý príklad z fiktívnej praxe. Pozeráte televízne správy a tam vidíte podnikateľa obvineného z korupcie, daňových podvodov, ktorý nehanebne i beztrestne vycicieva štátny rozpočet a ešte sa škerí do kamery, lebo vie, že nepôjde do basy, čo je 1000 ročie dlhé, pretože má kamošov na správnych parlamentných miestach. A zrazu prídu televízne noviny na ďalší príspevok, kde uvidíte muža, ktorý ukradol 2 šulky kukurice. V tomto príspevku sa dozviete, že mu sudca vyrúbil 5 rokov väzenia na tvrdo. A aj keď viete, že to, čo tento muž spravil, je trestné, na vašom mieste by ste sa uspokojili s pokutou tak zo 50 eur. Keď si porovnáte tieto 2 príspevky v televíznych novinách, ako vysoko vám mandle podskočia? Alebo dáme si tretí fiktívny príbeh, keď mi ešte slina ide? Predstavte si, že ste, povedané v metaforách, iní. Práve čítate noviny a narazili ste na článok, v ktorom ste vykreslení ako to najhoršie zlo, aké môže existovať. To najhoršie zlo,
ktoré si v žiadnom prípade nesmie spraviť svadbu, pretože by sa jednalo o precedens, ktorý by pritiahol aj tých ostatných úchylákov, ktorí by sa tiež, tak ako vy, dožadovali svojich zvrátených požiadaviek. A kvôli tomuto jedinému precedensu by na každú jednu námietku voči nim útočili jak hladné ľudožravé piranie. A to všetko len za účelom, aby ste sa dostali k deťom, ktoré hneď na druhý deň začnete húfne adoptovať. Vy monštrum! A teraz si predstavte, že prelistujete o 2 novinové stránky vedľa, kde sa dočítate o jednej tradičnej rodinke, kde sa tradičný manžel tradične vrátil ožratý do svojho tradičného domova a tradične zmlátil do tradičného bezvedomia svoju tradičnú manželku a jeho 3 tradičné deti. Čo myslíte? Spení vám krv takéto dvojaké zaobchádzanie? Ja si myslím, že áno, že každý jeden spomenutý príklad vás nejakým spôsobom naštve. Ale prečo? Je to pomerne jednoduché. Pokiaľ ste nejakým spôsobom zaregistrovali nespravodlivosť, to znamená, že ste ju videli, o nej počuli, čítali, či priamo na vlastnej koži pocítili, naštve vás to. Pričom vás priamo rozpálí do červena v prípade, až sa jedná o niečo dôležité, osobné, alebo o niečo, na čom vám strašne záleží. Je tak trochu pravda, že čím viacej kilometrov vás od tej krivdy delí, tým menej molekúl adrenalínu vyplavíte, ale v každom prípade sa aspoň na chvíľu pozastavíte a vyhrknete minimálne jeden expresívny výraz. Naše odporúčanie? Keď Božie mlyny melú pomaly, začnite do nich fúkať. Naštvanosť je emocionálna reakcia na praktickú aplikáciu zákona schválnosti. Vo vesmíre je len jediný zákon, ktorý platí bez výnimky. A to je zákon schválnosti. Neviete, o čom rozprávam? Ale viete. Ja hovorím o tých zvláštnych zhodách okolností, ktoré sa neudejú ani v tej najkrutejšej reality show. Tak napríklad, potrebujete ísť k doktorovi na nejaké vyšetrenie. Zubami nechtami ste si vybavili paragraf. Popresovali ranné, pobedné, nočné a pribrali zo pár dlhých. Mamka vám od obvodného lekára vybrala kartu na 3. pokus, otec slúbil, že postraží ratolesti. Proste všetko je pripravené tak, ako má byť. Stačí ísť. Veľkým očakávaním, že nebudete čakať dlho, vstúpite do čakárne, kde zistíte, že tam je poniekud nižšia koncentrácia ľudí. Presný počet 0. Však pred dverami polikliniky čakáte už od 3 rána, aby ste sa dostali na rad. Hádam by sa patrilo byť prvý. Vaša radosť vás ale opustí v momente, keď na dverách ambulancii nájdete malý žltý lístoček. Áno, tušíte správne. Dneska má pán doktor dovolenku, ale zajtra už ordinuje. Spôsobom, ako to hovorili v jednom pseudodokumentárnom filme, možno povedať, že na zákon schválnosti je vážne spolehnutí. Když existujú veci, ktoré nechcete, zákon schválnosti vám je pokaždé dá. Ten vás nesklame, nikdy. A so širokým úsmevom vás dokáže len príjemne prekvapiť. Tak napríklad, žijete zdravo, športujete, denne zjete aj 2 kg zeleniny, doma sa pravidelne otužujete a tak viete, že vaše zdravie je doslova nedobytná pevnosť, ktorú rozbije chrípka, vykichnutá človekom, s krčmovou životosprávou, ktorá bola vyšľachtená pravidelným fajčením cigariet i užívaním alkoholu na tak agresívnu úroveň, že pri nej vyzerá T-vírus ako obyčajné prechladnutie. A pokiaľ si myslíte, že vás to po 3 dňoch prejde, tak vás musím sklamať. V posteli strávite 1 mesiac, no a to ste si mysleli, že jazdiť do roboty autobusom je rozumná voľba. A to sa len zahrieva. Chcete si ísť opekať? Začne pršať. Máte deti na prázdninách a doma pokoj? Spadne vám plafón. Potrebujete poslať súbory na web? Vypadne internet. Plánujete svadbu rok dopredu a máte všetko kompletne zosynchronizované, našetrené, nakúpené i vybavené? V deň svadby sa vám zlomí zub. A na maturite? Tam si vyberiete tú jedinú otázku, ktorú neviete. Takto by som vedel pokračovať do nekonečna. Naštvanosť po praktickej aplikácii zákona schválnosti je dokonale na mieste. Nielenže človek nedostane to, po čom túži, nielenže dostane kompletný opak, ale aj jednu poriadnu kopu sklamania. 2 kopy nepríjemností a 3 kopy úsilia, aby to všetko upratal. Pričom na celej veci je najhoršie to, že sa s takou istou dravosťou neaplikujú aj tie ostatné vesmírne zákony. Naše odporúčanie? Dajte si čokoládu. Aj keď vám to moc nepomôže, osladite si aspoň život. Naštvanosť je emocionálna reakcia na nedostatok finančných prostriedkov. Ach, peniaze. Čím viacej ich máme, tým lepšie.
Preto nikoho neprekvapí, keď poviem, že čím ich máme menej, tým horšie, lebo práve ich nedostatok, akútny či chronický, je zodpovedný za nesmierne množstvo diagnóz, s ktorými sa stretávajú naši lekári z ambulancie internej a nervovej. Peniaze patria medzi tie veci, ktoré vám buď spríjemnia deň, alebo spôsobia migrénu. V drvivej väčšine prípadov to druhé. Hlavne v momente, keď zbadáte, ako sa číslica z vašej výplatnej pásky vôbec nezhoduje s tou na inkase. Nehovoriac o číslach na lístku z registračnej pokladni miestneho supermarketu, školy či zdravotníckeho zariadenia. A tak sa jedného krásneho dňa zobudíš a uvidíš veci, ktoré si nekúpiš. Ono sa to nehovorí nadarmo, že ti ostane len jediná vec zadarmo. Vysoký krvný tlak. Nedostatok peňazí človeka rozčuluje, pretože na uspokojenie každej jednej potreby potrebuje peniaze. No a pokiaľ ich nemá, nemá ani uspokojenie. Príde obyt, vypnú mu vodu, elektriku, nepredajú chleba a nebude si mať čo na seba obliecť. Pričom som teraz spomenul iba základné potreby. Tie ostatné zhltnú aj nejaké chechtáčiky navyše. A tu som ešte do našej rovnice nezapočítal každoročné zdražovanie, ktoré tlačí ceny nahor. Pričom hentie, zdá sa, majú strop až v nebesách. A, hádate správne, náš príjem niekde v nici. Naše odporúčanie? Vo svojom rodokmeni začnite hľadať bohatých príbuzných. Naštvanosť je emocionálna reakcia na ľudskú činnosť, ktorá je v kontraste s našimi želaniami. Ľudia. Táto kategória v sebe skrýva všetky tu už spomenuté druhy naštvania. Možno sa nimi presíti, dokážu byť prekážkou pri naplnení našich túžob, spravedlivý súplat toho, ako im to vyhovuje a finančné prostriedky, katalizátor problémov. Ľudia sú priam zosobnenie zákona schválnosti. Až si myslíte, že preháňam, pohrabte v pamäti. Hádam sa vám ešte nestalo, že by vám z chladničky zmizol jogurt, na ktorý ste si robili celý deň chuť a nebolo toho, kto by ho zjedol, pričom doma bývate len dvaja? Lebo u vás na dvore ešte nikdy nevenčila suseda tých svojich uštekaných psov o 2:00 ráno? Povedali ste niekomu, že niečo potrebujete a pustil to totálne nahlucho? Snažíte sa pomôcť výsť ústrety každému a raz keď doslova nemôžete, lebo musíte niečo doslova súrne vybaviť, sa kvôli tomu stanete triednym nepriateľom okolia? Požičal si od vás niekto niečo a buď to vrátil pokazené, alebo to nevrátil vôbec? Nezastaví vás niekedy bezdôvod, že je hladný, či nemáte drobné a keď ste sa ponúkli, že mu kúpite pašteku, poslal vás na Bahamy? Čítate vy vôbec noviny? Kúkate televízne správy alebo nejaké iné relácie, ktoré popisujú problém bežných ľudí? Lebo ja mám pocit, že asi nie. A pre tých, ktorí sú tak dobre informovaní ako ja, posielam naše odporúčanie. Začnite si baliť kufre na Mars. A nezabudnite zemiaky. Naštvanosť je emocionálna reakcia na udalosti alebo veci, ktoré nezapadajú do našej predstavy sveta. Keď sa okolo vás každý kajšmetke tukábluje, počase vám to môže liesť na nervy. A to nie len z dôvodu presítenia, ale aj preto, lebo môžete mať názor, že danú hlášku vypúšťajú exempláre, ktorých inteligenčne predbehne i záchodový pavúk. Z toho dôvodu sa naskytujú dve otázky. Prvá, prečo ich to baví a druhá, prečo to niekomu inému vadí. Baviť ich to môže jednak z dôvodu ich nižšej inteligencie, alebo preto, lebo majú aktuálne chuť rozprávať blbosti. Inému to môže vadiť preto, lebo na to chuť nemá, alebo dané hlášky považuje za maximálnu sprostosť. Posledná veta obsahuje dva kľúčové slová. On považuje. Každý človek má sebe totižto zoznam, podľa ktorého hodnotí svet naokolo. Sú veci, ktoré považuje za dobré, múdre, vtipné, ale aj zlé, imbecilné a trápne. Pričom jeho hodnotenie, ktoré prijal z výchovy a okolia, môže byť odlišné od hodnotenia môjho alebo vášho. Takýto zoznam máme v sebe všetci. To je samozrejme v poriadku. Problém ale nastáva vtedy, keď sa ho snažíme agresívne vnútiť niekomu inému. Po prípade tých, ktorí do neho nezapadajú, trestáme krutým spôsobom. Hádam, nemusím hovoriť o tom, že existujú jedinci, ktorí dokážu zabiť toho druhého len preto, lebo je iného vierovyznania alebo má inú orientáciu, po prípade farbu pleti či pohlavie. Jedinci, ktorí v mene pravej pravdy bojujú proti všetkému zlu, ktoré len čaká na to, aby nás všetkých pohltilo. A nebyť ich, už by nás aj zožralo. Samozrejme, že sa jedná len o agresívne vnúcovanie svojho zoznamu okoliu, bez pevných dôkazov, za pomoci fantasmagorických výmyslov, ktoré nemajú v skutočnom svete žiadny reálny základ. A práve títo jedinci sú dôvod, prečo nás ešte nenavštívili mimozemšťania. Áno, viem, existujú aj tolerantné typy, ktoré si uvedomujú, že niekto iný môže byť,
Iní a toho druhého hodnotia nie len skrz jeho inakosti, ale skorej bezpečnosti pre okolie a druhých ľudí. Pričom, keď sa ubezpečia, že ten druhý nepredstavuje žiadne riziko, dokážu s ním vychádzať. Naše odporúčanie? Zoznam je dobrý pomocník, ale zlý pán. Podľa toho k nemu pristupujte. Dáta už máme pretriedené, upratané podľa kategórií a vládne v nich poriadok. Našli sme v nich ten zlatý grál zúrivosti? Áno, našli. Ale predtým, než vám ho predstavím, zopakujme si otázku. Čo vás štve? Nesplnenie vašich želaní či potrieb, alebo ohrozenie vašich už splnených želaní či potrieb, a to v prípade, až sa to týka vás osobne alebo ľudí, ktorí vo svojom živote považujete za dôležitých. Chápeme sa? Nie? Skúsme si to rozvinúť. Prídete domov z roboty a uvidíte, ako vás vytopili susedia. Vaše osobné želanie je mať svatý pokoj. Nájsť sa, lahnúť a oddychovať. Vytopenie vám to želanie prekazilo a namiesto oddychu musíte behať a upratovať. Zlomený zub pred svadbou? Jednoduché. Chcete sa predsa ženiť a nie obháňať zubárov. Okrem toho, že to bude bolieť, tam necháte aj zo pár 10 euroviek, ktoré sa dali minúť aj oveľa príjemnejšie. Takéto nepríjemnosti sa vo vás ukladajú ako olovo. Aby vám neškodili, máte v sebe mechanizmus, ktorý ich pohlcuje. Tento mechanizmus má ale svoju kapacitu a v prípade, až ju presiahne, vypustí všetko, čo pohodil. Jeho kapacitu máme všetci vrodenú a ovplyvňuje ju povedzme hlad, smäd a ďalej tréning. Od nahromadených negatívnych zážitkov sa našťastie dokáže očistiť, pričom mu pomáha čas, pokoj alebo splnenie inej túžby. Samozrejme je nutné podotknúť, že niektorí ľudia reagujú skorej smútkom než hnevom, pričom dlhodobé kulminovanie smútku či hnevu sa im môže stať návykom a začnú ho premietať aj do ostatných kategórií svojho života. So svojou depresiou alebo prílišnou agresivitou sa tak môžu zamerať buď na seba, alebo ju budú adresovať svojmu okoliu. A výsledok ich zamerania potom plní večerné správy. Naše odporúčanie? Zoberte si metličku a prečistite si svoj mechanizmus. Bottom line. Teraz môžete hrdo a s kľudným svedomím povedať, že už viete, čo vás štve. Niektorým iným z vás môže ale napadnúť jedna trefná otázka, že prečo je to také dôležité. Prvý dôvod je prostý. Chcem vás varovať, lebo viem, čo všetko môže taká naštvanosť spôsobiť. Človek, ktorého ovláda hnev, je schopný urobiť veci, ktoré môže neskôr ľutovať, alebo veci, za ktoré môže niekto iný draho zaplatiť. A potom je tu ten druhý dôvod. Naštvanosť nás zaslepuje a tým nás oberá o schopnosť riadiť svoj život. Existujú totižto ľudia, ktorí ju využívajú pre svoje mocenské ciele. Lebo platí, že pokiaľ sa budete s ľuďmi rozprávať o tom, čo ich štve dosť dlho, postupne si vás zamilujú. O to viac, až im poviete, že ich tých hlavybôlov dokážete nejak zbaviť. Postupným masírovaním si tak v ľuďoch vybudujete dôveru, ktorú môžete neskôr využiť. Napríklad až chcete zasadnúť na premiérskú stoličku. Toto s naštvanosťou robia tí šikovnejší a o dosť nebezpečnejší ľudia. Čo s ňou ale robíte vy? Na budúce štve nás to. Čo vás štve časť druhá. Po búre.